deti, že čo je dobré, čo nie je dobré a rozprávali sme sa o tom, že raňajky za 2 sacharidové jednotky, večera za 4. Ja si myslím, že čo je to optimálne? Tak ako lekár určuje dávku teda toho denného inzulínu, tak by mal určiť aj obsah tých sacharidových jednotiek k tomu jednu. A v podstate... Lekár ani sa nepýta. Je to v podstate na to, že... Lekár to nerieši. Vám je známe, že s tým, že medzi 4. a 5. hodinou sa organizmus štartuje a endokrinné žlázy maximum svojej produkcie vyprodukujú do krvného obehu, tak využitie inzulínu v dopoludnejších hodinách je podstatne iné, ako je okolo obeda alebo večera. Tam ako v podstate dá sa v prípade, povedať, že nemá tvorbu inzulínu? Keď má vlastný inzulín, pochopiteľne, že sa nazerá na to, že ten jeho vlastný inzulín, ten účinok má, ale nie ako aj u zdravého človeka. Rozumiem, ale rozumiete, endokrinný systém, že medzi 4. a 5. začína sa rozbiehať. Každému. Áno, ale keď aj zdravému, aj nezdravému. Áno, ale keď on tú tvorbu inzulínu nemá, tak na to nemusím prihliadať, že medzi 4. a 5. sa rozbieha. Rozbiehajú sa iné. Áno, prihliada sa. Vždy musíš Vždy sa na to prihliada, áno. Telo vždy funguje, či sa funguje, má svoj rytmus, to je jedno, či ty mu dávaš inzulín zvonku, alebo sa natvorí vnútra. Má proste, ako ho dokáže ten inzulín, aj keď mu dávaš umelý hormón, tak telo ten umelý hormón spracováva. A každé telo na zdravých, aj nás diabetikov má proste svoj rytmus, ide v určitých sinusoidách a inak spracováva, a to je jedno, o akom inzulíne sa bavím. Ráno, o 10. do obeda, o 12. po obede o 3. večer o 6. večer o 8. o 11. v noci, o 2. v noci, dobre, o 5. v noci. O 4. o 5. sa rozbieha. Ja mu pichnem nočný o 6. večer. Tá dávka toho inzulínu lekárom určená je v podstate, tak, ako on prihliada na to. Som sa presunula na 8. večer. On na to prihliada, ten lekár, on vie, prečo dáva tú dávku na tú hodinu a v takom množstve. Takže v podstate tam je to brané v úvahu, preto sa pícha ten nočný, alebo teda ten nočný inzulín, aby boli pokryté tieto potreby. A sa prihliada aj na tom, že to ja som len chcela povedať, že vlastne aj v závislosti na tomto to využitie inzulínu podaného k jedlu je využitie jeho k raňajkám je iné ako pri obede alebo pri večeri. Tam potom záleží aj od hodnoty kortizolu a týchto vecí, tých hormonálnych vnútorných, ktoré my nevieme ovplyvniť. A je to v podstate najlepšie na tom, keď je self-monitoringom odmonitorované tie štandardné situácie, nie také, keď je dieťa choré alebo výnimočné situácie, ale self-monitoringom vlastne zistiť správnu dávku tých sacharidov, lebo vy keď dostanete teda odporúčanie, takže vy v podstate v dopoludnejších hodinách máte odporúčané dietnou sestrou 4 sacharidové jednotky? Nám to rozdelila takto, že raňajky, obed, večera približne okolo tých 2,5-3 sacharidové jednotky, potom boli 10. olovrant 1,5 a druhá večera 1. Už som si to upravovala podľa toho sama, lebo malý má rok a pol. Už mi nikto potom nezvíhala. Jednotky mali byť rozdelené vlastne do tretín, takže raňajky 10 by mali spĺňať zhruba 33% alebo 30%, obed by mal v podstate byť tiež 1/3. Obed s olovrantom. A olovrant s večerou, alebo áno, obed s olovrantom a večera s druhou večerou do týchto. Takže asi týmto spôsobom by som to ja určite nadelila. A